Vážení a milí učiteľní, ja som nesmierne postený s pozvolaním na váš seminár. Naozaj, poviem to tak po odtácie, človek, ktorý vo vysokom veku padne veľmi sa dobre, keď dostane pozvanie na prednášku do zahraničia. Takže ja som úplne hrdý sám na seba v tejto chvíli. Len neviem, či vás nesklame svojou prednáškou. A s tým súvisia dve ospravedlnenia na ľudí. Ja k vám prichádzam ako profesionál fyzik, čiže ja nie som ani ekonóm, ani manažér. Takže ak budem sa dotýkať aj týchto disciplín a bude to tak veľmi amatérsky, tak mi to prepáčte. A druhé ospravedlnenie je, už som to tu aj verejne, ak si povedal, dúfam, že vám slovenčina nebude robiť problém. Pretože my počúvame, že mladá generácia česká už slovenčine nerobí. Takže dúfam, že moja prednáška bude zrozumiteľná. O čom chcem tu nahovoriť? Ja som fyzik, ale už dlhú dobu sa zapodievam možnými výstupmi z fyziky do iných oblastí. A prichádzam k záveru, že tie výstupy sú naozaj netriviálne a do všetkých oblastí. Do všetkých. Včítanie teológie, včítanie filozofie, samozrejme aj ekonomie, manažmentu. Všade sa začínajú uplatňovať výstupy, ku ktorým došli fyzici. Fyzici majú totiž tú výhodu, že narábajú s materiálom, ktorý majú presne a prísne opísané. Takže oni v podstate robia exaktnú vedu a preto aj tie výstupy majú svoju cenu. A v akom smysle by mohli byť výstupy fyziky užitočné aj pre, prepáčte mi za výraz, pre túto branžu manažérov. My vo fyzike, keď budeme riešiť nejaký problém z rôznych sfér, tak máme na to také veľmi takú užitočnú zaklinaciu formu. Vyštartujeme z tej alebo onej rovnice. Keď ideme riešiť problémy kozmologické, no tak si povieme, tak vyštartujeme z rovnic Einsteinových, platných pre všeobecnú teóriu. Keď ideme riešiť problémy mikrosveta, tak povieme, vyštartujeme zo Schrödingerovej rovnice, ktorá má v sebe schované všetky informácie o mikrosvete. A v tejto súvislosti pripomeniem jednu epizódu, ktorá sa naozaj stala, že keď sa človek pokúša sformulovať poznatky do nejakej veľmi stručnej formulácie, tak často zistí, že tá formulácia je bohatšia, než očakával. Sám slávny fyzik Dirac povedal, že moje rovnice sa ukázali múdrejšie ako ja sám. A fakt. S tým, že on spojil formálne relativitu špeciálnu s kvantovou fyzikou, tak mu vyšla rovnica, z ktorej bol schopný odrazu predpovedať existenciu antičastíc a dostal za to Nobelovú cenu. Takže nečakaný výsledok poskytla rovnica, ktorá zdánlivo nebola schopná nič takého povedať. A tak vzniká aj tu nám otázka, že či by aj pre túto oblasť sa nedala sformulovať aspoň približná východisková rovnica, ktorá by bola schopná poskytovať nielen kvalitatívne, ale aj kvantitatívne výsledky, a ktorá by sa mohla ukázať múdrejšia, než je, povedzme, naivné laické rozmýšľanie. A ja vám sa tu pokúsim naozaj aj predemonštrovať výsledky, ktoré aj v tej najjednoduchšej simulácii správania sa týchto sociálnych systémov sú schopní poskytnúť informácie, na ktorým človek nepíše svojim normálnym sedliackým uvažovaním. Takže otázka je, či môže existovať taká nejaká východisková rovnica aj pre systémy sociálne, do ktorých sa vypíša aj človek svojim inteligentom.
identifikovať nejaký dostatočne široký okruh systémov s nejakými dominantnými vlastnosťami a tie sa pokúsiť nejak matematizovať. A to už sa urobilo. Existuje kategória systémov, ktoré sa nazývajú unimodálne systémy, alebo tak troška laickejšie sa tomu jednohorvé systémy, ktoré zahrňajú veľmi široký okruh systémov a ako sa pokúsim vás presvedčiť, veľmi dobre zahrňajú aj systémy ekonomické a systémy sociálne všeobecné. Čo sú to za systémy a čím sú charakterizované? Tie systémy sú všeobecne charakterizované dvoma aspektami. Jeden aspekt sa týka rastu a druhý aspekt sa týka obmedzenia rastu. Pokiaľ ide o ten rast, ten má spravidla tzv. Autokatalickú povahu. A uvidíte sa za chvíľu, že to platí aj pre manažerské profesionálne systémy. Zoberte si nejaké biologické systémy, nejaký farmár chová povedzme ovce. No tak samozrejme, že očakáva, že čím je to stádo početnejšie, tým väčšie bude prirastky. To je autokataliza. Že zmena charakteristického parametra, napríklad počtu týchto oviec, závisí od toho, koľko ich je. To je aspekt rastu. Ale tento rast nemôže byť neobmedzený. V reálnych podmienkách sa tu objavujú limitujúce činitele, ktoré začínajú obmedzovať ten rast tým viac obyčajným, čím už ten systém sa viac rozrastol. Čím ten podiel oviec je už väčší, tak tým je väčšie a také aktívnejšie obmedzenie z hľadiska pre nedostatku pašien, trávy a iných obmedzení. Takže to sú také dva aspekty, ktoré by sa nám podarilo pretransformovať do matematickej podoby, možno, že by sme dostali nejakú kritickú rovnicu, ktorú by sme mohli využiť aj pre tieto manažerské aktivity. Toto po fyzike už dávno urobil istý pán Pelgus a simuloval matematicky procesy, ktoré sa odohrávajú v takýchto unimodálnych systémov. Jak vyzerá tá rovnica? Ja by som prosím prvý obračte. Ak by sme ten systém charakterizovali nejakým obecným parametrom označením V, v prípade týchto ekonomických systémov, manažerských samozrejme to môže byť kapitál, s ktorým sa tam naráža. Tak, pokiaľ ide o ten autokatalytický rast, tak ten sa dá v najlepšej podobe zapísať takouto formulkou, že stav tejto veličiny v n plus prvom kroku, bilančnom kroku n plus 1, je nejaký násobok tohoto parametra n plus kroku. To znamená, keď bilancujem povedzme stádo tých oviec v roku 2011, tak ten stav bude nejaký násobok stavu, ktorý tu bol od 1910. Tá funkcia F, to môže byť funkcia, ale v najbližšom prípade obyčajne sa to simuluje nejakou konštantou a v tomto prípade to lambda, ktoré sa to stáva používa, znamená vlastne akýsi koeficient rozmnožovania. Koeficient efektívnosti. Ak je povedzme 0,5, no tak to znamená, že 1,5 hektárov bol rastúci systém, tak je vidieť, že po roku práce toho systému, alebo po roku jeho funkcionovania, bude tam 1,5 násobok toho počtu. Pokiaľ ide o tú simuláciu toho limitujúceho činiteľa, tak Pelgus navrhol takúto jednoduchú funkciu, je to aj nejaká konštanta, a to Qn je ten samotný parameter. A vidíte, že čím je kokbe väčšie, čiže čím je to stále už osiahlejšie, tak tým sa tento člen môže viac blížiť jednotke, on sa to potom zvrkáva smerom dole a tým je tento autokatalytický rast obmedzený. Keďže jedno aj druhé pôsobí paralelne naraz, tak je rozumné to spojiť
napíše sa to všetko do jednej rovnice, tak dostaneme to Bernoullihovo priblíženie tých mimozemných systémov v tejto podobe, kde riadiace parametre sú dva, lambda a h. To charakterizuje vlastníci aspekt, aspekt vlastnú, to charakterizuje obmedzenie podmienok. To je veľmi jednoduchá simulácia, veľmi naivné matematizovanie. A na tomto mieste som skutočne vás zdôraznil, že už aj v tejto podobe je táto rovnička schopná vygenerovať informácie, ktoré by sme vlastnou hlavou nevygenerovali. Prvá vlastnosť je celkom samozrejme, že systém opísaný takouto logistickou rovnicou speje do saturácie. Čiže ono sa to stabilizuje potom na istej hodnote P, ktorá je daná takýmto nocom. No, lenže matematická analýza tejto rovnice ukázala, že táto stabilizácia platí, alebo sa uskutoční len preto lambda vyššia ako 1 a menšia ako 3. To znamená, keď lambda dostupí hodnotu 3, tak sa systém destabilizuje. A čo sa s ním stane? Skoro som myslel, pri tej kritickej hodnote sa ten pôvodný stav rozštiepí na 2 a ten systém potom kvitá, kolíše medzi tým a tým. A to trvá až do ďalšej kritickej hodnoty lambda, kde sa to opäť rozdvojí. A tak ďalej, až po kritickej hodnote 3,5699 už sa to úplne rozmaže a už potom je všetko možné v rámci intervalu. A tomu už hovoríme chaotický režim. Že systém vstúpil do chaotického režimu svojej činnosti, pretože tam už je všetko možné. No povedzte si, no tak možno, že je to pravda pre nejaké vybrané systémy. Ale istý pán Feidelman sa hral s touto rovničkou na malom písničku a menil to lambda naozaj po drobných elementoch a dospel k tomuto scenáru a potom si položil otázku. Je to naozaj vlastnosť nejakých úzkých, špecifických systémov, ale je to nejaká obecná vlastnosť. A dospel k záveru. Bez ohľadu na tvar funkcií, ktoré definujú ten rast a ten pokles, bez ohľadu na konkrétny tvar funkcie, stačí postulovať, že tam je ten chod, tak všetky takéto systémy musia vykazovať tento scenár. Tým sa stal Feynman naozaj veľmi slávny, našiel aj ďalšie znakomitosti okolo tohoto scenára a naozaj vzniká tu len otázka, tak je to len nejaká matematická rarita, alebo je to realita. A tak sa začali robiť a zistilo sa, príroda poslúcha tento scenár. Tu dokonca zlyhal taký velikán, taký fenomén, ako slávny ruský fyzik Landau, ktorý vypracoval teóriu prechodu systémov do chaotického režimu. A to sa všeobecne uznáva, to sa všeobecne učilo. Nakoniec dostal aj Nobelovú cenu Landau. A potom sa išlo konfrontovať. Tak kto má pravdu? Ten Feidelman alebo Landau? Začali robiť výskum s rotujúcou kvapalinou. Medzi dvoma valce bola naľa kvapalina a ten jeden malec sa postupne rotoval s väčšou rýchlosťou. A skúra sa experimentátori zistili, že ten systém začína poslúchať tento scenár. Pri istej kritickej hodnote sa tam objavili dve vlny, pri ďalšej 4, pri ďalšej 8 a nakoniec už tam bolo nie laminárne prúdenie, ale teda chaotické. To znamená turbo. Takže sa potom
príroda prezervuje tento scenár. No a potom sa to začalo aplikovať aj na iné systémy, napríklad súčasná moderná teória Darwinovej evolúcie škálkuje s týmto, že systém, keď sa obizoluje a sám sa začína rozvíjať a ten parameter lambda prirodzene rastie, lebo ten systém predstavený sa spontánne rozvíja, na istej úrovni sa on rozkáže na 2. A potom zase na 2. Zoberte si politické systémy, zoberte si politické strany. Na istej úrovni sa rozvíja. Zoberte si medicínu, psychiatrii, čo je to schizofrenia? To je nič iné ako to stále. Že na istej úrovni sa stane. Chcem tam povedať len to, že na všetkých úrovniach, ktorých skúmame vývoj, zistujeme, že tento scenár sa uplatňuje. Samozrejme, že nájdeme aj systémy, kde sa neuplatní. Pamätáte sa veľmi dobré, napríklad na toho králika, ktorý bol osadený v Austrálii. Tam sa to nerozštiepilo. Prečo? Pretože tí králici nemali nepriateľa. Tam chýbal ten druhý limit medzi činiteľom. Takže on sa ten systém rozvíjal do absurda. Bolo treba to všetko vystrievať. Čiže samozrejme, že sú extrémne podmienky, v ktorých to nemusí platiť. Ale ja si myslím, že systémy ekonomické, systémy podnikov, výrobné podnikov, a to samozrejme nie príliš malých, ale dostatočného počtu zamestnancov, ktorí naozaj tieto dva aspekty má. To znamená, čím väčším kapitálom do toho ide, tým väčší sa očakáva. Ale to nemôže nás do absurda. Tam sa potom objavia limity z hľadiska surovín, z hľadiska trhu, odbytu a podobne. Čiže mám presne tú situáciu, ktorá definuje unimodálne systémy. Tak je celkom dobre možné očakávať, že aj táto situácia by sa táto simulácia mohla uplatniť. Ono sa to dokonca dá aplikovať aj na také globálne celoludské systémy. Prečo sa tu spracovali epochy takých zoskupení, ako bolo nevoľníctvo, kapitalizmus a socializmus. Čiže sa to spracovalo. Vyplýva z toho scenára. Ten Feigenbaum na to prišiel. On našiel istú konštantu, ktorá to charakterizuje. A tá konštanta sa po ňom už nazýva Feigenbaumova konštanta. Čiže zdá sa, že to už je univerzálny fenomén, ktorý charakterizuje náš svet. A na tejto úrovni, na tejto úrovni sa naozaj začína vážne debatovať, čo to vlastne je za zázračný nástroj tá matematika. Keď je nám schopná vyprodukovať aj informácie, ktoré sme neočakávali, na ktoré nám bolo zbytočné. Tu tá matematika nám vygenerovala tento scenár rozvojovania. Tak čo to je? Je to ľudské vymysel? Alebo je to niečo, čo bolo vložené do tejto hmoty? Slávny matematik Prometel je známy to slávnou vetou, že prirodzené čísla sú dané Bohom, všetko ostatné je vymysel ľudský. Takže matematika je vymyslená. My si s tým časom nie. Tá matematika má v sebe zázračnú sílu vyjadrovať tento svet a robiť to, čo Einstein tak krásne vystihol svojou tézou. Najnepochopiteľnejšie na našom vesmíre je to, že je pochopiteľnejšie. Čo mu rozumieme? A my mu rozumieme, pretože máme matematiku. Vieme tie procesy kvantifikovať a tie výsledky si. To sú. Takže my mu rozumieme. Dobre. Skúsme pokročiť troška ďalej. My sa teraz môžeme pýtať, to som sa naozaj ja sám spýtal seba, ako hobby, to není moja profesia. Ale títo ľudia ako pán Počaj a Polakovič, my ma do toho vlastne dotlačili, aby som sa zamyslel.
do toho dalo zakomponovať aj management. To znamená, zobrať tú Perlmustovú rovnicu, ktorá vlastne charakterizuje samovývoj, a skúsiť do toho zakomponovať sa aj zamiešanie sa ľudského intelektu. Ukazuje sa, že to poprosil som, ja už to tu je. Skúsme už teraz sa sústrediť na tie systémy, ktorých dominantnú rolu hrá kapitál. Ja nebudem sa tu definovať, čo to bolo, ale nech je to kapitál, ktorý ten majiteľ vstupuje do podnikania a pre neho teda sa dá napísať taká rovnica, kde to lambda a to a sú tie riadiace konštanty. Ale aby sa po tým P nemuselo ešte rozvíjať celý kapitál celého podniku, tak z hľadiska výpočtov sme si dovolili predeliť toto respektíve počtom zamestnancov a stanovíme ten kapitál na jednotlivca. A potom aj to veľké Ačko zmení sa na malé Ačko. A v tejto podobe potom lambda a to dve malé znamená, jak sa správa vo vývoji kapitál prerátaný na jedného člena tohto systému. No a teraz, toto by bol samovývoj. A keď sa teraz chceme zamiešať do toho zvonku, tak máme na to viaceré možnosti. Ja po fyzike som si všimol, aj som to aj prednášal. Vieme, ako ovplyvňuje šum činnosť systému. Aditívne alebo multiplikatívne. Aditívne ovplyvňovanie je prosta superponovanie. Že toto prostredie sa superponuje na vlastnosti tohto systému, takže to vypadá tak, že k tomuto sa proste pridáva zvonku nejaké P-čko, čo v prípade týchto podnikov by mohlo reprezentovať napumpovaný kapitál. To sa vloží zvonku do toho podniku kapitál. Ide o proces sanovania. Tak chceme zachrániť podnik, ktorý kolapsuje, tak vložíme do toho nejaké prostredie. Nech to Bčko znamená finančný vklad, ktorý by sme tam dali v tejto podobe každý rok vložili. Ale vôbec nerobí problém do tejto rovnice zakomponovať to Bčko, kedy chcete. V prvom roku, v treťom, v piatom, v prvom roku tam dáme taký, v druhom roku nič, v treťom roku ona. Všetko môžete tam zakomponovať. To viete. A budete sa pýtať, tak bude na to reagovať ten systém, ktorý je bez manažingu riadený konštantou. Bolo by možné aj uvažovať o ovplyvňovaní zvonku cez kapitál, ktorý je primeraný, alebo ktorý tvorí časť z toho kapitálu. Toto by bola konštantná suma, ako to aj teraz sa do Grécka vrazilo 20 miliard. Tak to je toto Bčko, samozrejme delené počtom obyvateľov Grécka. Ale tuto by bolo to investovanie do podniku tvorené nejakou časťou z toho kapitálu. Čiže podľa toho, tam je tak istú časť, 10% vložíme každý rok, ktorý chceme do toho podniku. To je aditívne. Druhá možnosť je ovplyvňovanie, ale tretia možnosť je ovplyvňovanie multiplikatívne. To znamená zamerať sa nie na prínos zvonku, ale na zlepšovanie životaschopnosti samotného podniku. Tu je koeficient, ktorý charakterizuje intenzitu rozmnožovania toho kapitálu. Můžu jenom, jestli to chápu dobře, to znamená, ale to stejně nemůže být vyšší než 3. Když by se mít nějakou náhodou... Príjeme k tomu. Áno, príjeme k tomu. Vôbec je dobré. To je otázka. Práve to si myslím, že to aj majú smysel, pretože nám ukáže, už keď ste naznačili to, že keby sme prozreteľne narábali s tým Bčkom, môže sa stať, alebo s týmto, ďalším ešte lepšie,
Mohlo by sa stať, že by sme my s tým Honda uskočili na podpor, a co sa začne robiť divy, ktoré nevieme vysvetliť. Áno, no ale teraz vrátim sa k tomu multiplikatívnu pôsobeniu. Skúsime ovplyvniť životaschopnosť podniku tým, že nejakú časť toho kapitálu vrazíme do zlepšenia toho koeficientu Landa. To znamená, pokúsime sa zvýšiť to Landa nie povedzme z 1,5, ale 1,6, 1,7, 2. Čím? Ako? No na to sú prostriedky. S tým sa dá pozerať najmä kolega Kovčaj. Ako možno cez školenie, cez zlepšovanie optimalizáciu riadenia, cez zvyšovanie intenzity výrobných kliník a podobne, ako možno dosiahnuť zvýšenie toho koeficientu Landa. A potom tá rovnica bude vyzerať. Lambda 0 bude Lambda, ktoré by tam fungovalo, keby sa s tým systémom nerobilo nič. Bez manažmentu. To káčko by bolo dosť určitý koeficient, ktorý predstavuje transformovanie toho vloženého kapitálu do zlepšovania týchto schopností. To môže byť dané len skúsenosťou, len experimentálne. No a to Ačko je teda parametr, ktorý charakterizuje globálne obmedzujúce podmienky. Tu nekonkretizujeme, že aha, to sú zdroje, to je to, to je tamto. Je to koeficient, ktorý charakterizuje klímu, ekonomickú klímu. A otázka teraz taká. Dobre, tak ideme robiť audit podniku. Chceme vidieť, jak sa môže vyvíjať. Ale my na to potrebujeme poznať diagnózu toho podniku. To znamená, my sa musíme najprv odchýliť od toho managingu a pýtať sa, jakými riadiacimi konstantami by ten systém bol determinovaný z hľadiska svojho vývoja. Čiže treba stanoviť volávna podmienka. Jak sa to robí? Jak to zistiť? A prišli sme na to, že existuje veľmi jednoduchý algoritmus, jak tieto dve konštanty nájsť. To nič, to sú ustalené hodnoty pre jednotlivé manažíky, ale to je toto dôležité, že keď chceme vedieť, jaká je životaschopnosť podniku bez manažíku, bez toho externého banštátneho zásahu, no tak si všimneme, jaká je situácia v istom roku bilancovania, že aké je to Q0 na jedného člena a pre jednoduchosti to otestuje na kritičku. Čiže ak tam bude milión na člena, tak ten milión bude pokrát aj po prvom roku výtok Q1 už bolo lambda 0, Q0, 1 a Q0. To znamená, použijeme tú tverbickú rovnicu. Po druhom roku už by to bolo lambda Q1, 1 a Q1. Skúste triviálne riešiť tieto rovnice a dostanete krásne formulky pre riadiace funkcie. Čiže nájdete lambda 0, nájdete Ačko, lambda, a keby teda tí zástupcovia podniku prišli s otázkou, stanovte nám diagnózu našho podniku, tak by sme im povedali, povedzte nám tieto tri čísla. To R je nič iné ako podiel Q1 a my vám stanovíme lambda 0 Ačko. A toto sú riadiace konštanty, ktoré by vám zabezpečili takýto rast podniku. Ak by napríklad to Q1 bola 1, Q1 1,5, Q2 2, čiže ten kapitál po roku vždy tak vstupol, no tak scénár vývoja takého podniku je potom to. Tak to by to vyzeralo. A teraz je otázka, jak sa to zmení, keď zapojíme do toho ten management. Tak tu je možné teraz sa s tým hrať od večera do rána, od rána do večera, meniť si tie rôzne konštanty, o ktoré sa to používa, vymýšľať si aj iné scenáre, jak sa do toho podniku zakomponovať a dostanete fúru kvantitatívnych výsledkov, ktoré niektoré majú veľmi zaujímavú interpretáciu. Ja len niekoľko asi blížim tej 7 minút, nie? Ešte nie? 20.
Áno, tak dobre. Pozrite sa, systém, ktorý upadá. To znamená, má to lambda menšie ako 1, čiže on je stratený. Keby sa s ním nič nedialo, tak by fungoval tak. To je bez zásahu Boha. My sa pokúsime sanovať ten podnik tým, že budeme voliť nejaké to Bčko. To znamená, budeme tam pumpovať kapitál. A tu si môžeme povedať otázku, a koľko toho kapitálu tam musíme dať, aby sa ten podnik sanoval. Čiže to už nebude vec skúseností, alebo vec cyklu, ale vypočítame s nimi a vidíme veľmi zaujímavý výsledok. Ja prosím, predstav sa poistím dopredu. Chápete, že my simulujeme tieto procesy na tej najnižšej úrovni simulácie, čiže nemôžete žiadať výsledky s presvedčom na 10% alebo 100%. Ale určitá kvantitatívna informácia tu je a podľa mňa nás je veľmi zaujímavá. V tomto prípade napríklad, my sme v 2. roku, neviem, prečo pán Polakovič si tu smolil vstup v 2. roku, ale kedykoľvek. V 2. roku sa začal ten podnik dotovať rôznymi vkladmi. A vidíte, že pokiaľ by ste zvolili takúto sumu dotácie, alebo takú, alebo takú, tu by ste museli pri týchto parametroch, by ste museli prejsť až na to Bčko, kde to veľké B je 0,35. Tam je to napísané, vidíte. Čiže by ste museli tam napumpovať 0,35 kapitálu toho podniku, aby on sa dostal do pozitívneho čísla. Čiže máte veľmi zaujímavú informáciu, ktorá nemusí byť 100% pravdivá, ale v každom prípade, čo si hovorí. V tejto súvislosti tak lajka vždy napadá ten nešťastný problém s tým Gréckom. Sa povedalo, tak vrazme do toho 120 miliárd. Ukázalo sa, že to je. Čiže oni sanujú, ale to treba vyrátať, koľko tam treba. Ak chceme sanovať len tým, že my máme možnosť sanovať ten systém aj cez multiplikatívny menej. Všimte si, že čo robí ten Brusel? Ten návod interpretovanú, jak zlepšovať vnútorný ten systém, jak skvalitňovať riadenie, jak sa zbavovať zbytočných zamestnancov, jak sprivatizovať podniky, jednoducho skvalitňovať ten systém, to znamená zlepšovať to lambda. Čiže ten koeficient rozmnožovať. A ukazuje sa, ako je otázky, tu vidíte, že naozaj, keď sa zameriame aj na tento fenomén, to znamená, budem pohodiť z lambda 0 a nejaké to káčko tam dáme, to môže byť buď k-krát k2, alebo proste nejaká konštanta, ktorá sa tam použije následkom tej sanácie, vidíme, že ten prvý sa podpiecha, že miesto takéto evolúcie môže nabehnúť na takúto ako sem, pri tejto hodnote, to G-čko, tam neviem teraz, to je tá posledná rovnica, áno. Vidíme, že on sa pozvieka na 7-násobok svojho pôvodného výkonu, ale to je tá otázka, ktorú ste vymali. Všimte si, čo ten počítač spraví. Začne sa na to znamená, že ten systém začne takto fungovať, že tu na tomto, piatom etape bilancovania síce bude pracovať takto, ale 6. bude tu. A padne do konca. Prečo a začo? To proste dá tá matematika a mozog ľudský nevie o to prečo. Systém proste stratí stabilitu. To lambda dobehol na tú trojku, alebo na trošku inú hodnotu, lebo keď tam zavedieme tie konštanty B, veľké B alebo malé B, tak ono sa to posúva aj také
matematická hodnota. To ten počítač vám dá, kedy. Vidíte to jasne. Pozor, pozor, keď chcete vylepšiť životaschopnosť podniku príliš rýchlo, tak sa nesnažte dostať tam na to gvičko, lebo zbytočne rozrýchlate. Vznikne čosi, ja na tom myslím, ale sa strašne divím. Ale možno, že u nás sa hodí aj to známe slovo rehliata ekonomia. Že my myslíme, že sme spravili dobre, že to rozvinieme do úžasnej intenzity, napriek tomu sme tomu systému poškodili. Prečo? Lebo sme narušili jeho stav. On pri tých parametroch nie je schopný fungovať. Keby sme ešte viac to sme nasilňovali, tak dojdeme do situácie, podívajte sa tu na. Ten podnik, ktorý pôvodne by pracoval takto bez toho manažera, tak pri orientáciu na ten multiplikatívny režim, to znamená veľmi násilné zvyšovanie intenzity výroby, aj optimalizácie všetko možného, zrušenie ten koeficient, tak sa môžeme dostať do situácie, kde tie výkyvy nebudú len maličké, ale všimnite si, miesto 4, 5, vlastne tu nám hľadám, tie výkyvy, ktoré sa nás jeden dotaz ještě, protože já všemu třeba trošku rozumím, nicméně nerozumím tomu, jak já můžu kvantifikovat ten multiplikační efekt toho managementu. To bez zkušeností, jako tady já končím, to je všechno krásný, ale když já nedokážu říct tohle, tak já... No, ja som sa ale prozreteľne spomenul, že to je parameter, ktorý nevieme vopred presne stanoviť. Ale skúsený manažer, ktorý má už informácie o tom, čo pomáha tomu podniku, tak vie odhadnúť, že do akej miery, povedzme nejaký vynikajúci zlepšovací návrh, do akej miery vám to landa zvýšiť. Skúsenosťou sa to dá zrejme odhadnúť. A však to platí. Niečo povedať, ja naozaj, otázka je vecná, naozaj. A všimnite si, že pokiaľ je o to veľké B, o to, a ten aditív, tam nie je problém. Tam sa vie, koľko sa môže doložiť. Ale keď sa chce ísť na ten multiplikatívny, tak musíme mať ten prevodový koeficient, ktorý nám povie, tak, keď vrazíme do toho školenia zamestnancov 10 toho kapitálu, koľko nám skočí plán. Toto skúsenosti by malo byť nejak dané. Ja si myslím, že takí skúsení manažéri, skúsení riaditelia majú ten cít. Ináč je to veľmi labilná vec, pretože tu nám povedzme aj ten zlepšovací návrh môže byť rôzneho rangu. Niektorý môže troška zlepšiť, niektorý môže veľmi zlepšiť. Čiže je to naozaj na človekovi s jeho skúsenostiami, aby to mohol odhadnúť. Ale v každom prípade je ten isto pozitívny v tom, že keď sa budete usilovať zlepšiť chod podniku, tak sa vyvarujte situácia, aby ste sa priblížili do kritického bodu. Lebo potom sa vám systém Ja som práve z praktického hľadiska chcel povedať, že ten prvý záver je práve to, že existujú hranice, lebo teraz americký manažment hovorí to najlepšie, hviezdy a podobne. Skutočne existuje hranica, keď ten systém, jak športovca, pretrenujeme a on skolabuje. A druhá vec, čo sa týka tých koeficientov, to práve vidíme teraz cestu do budúcna. Na tom teraz intenzívne pracujeme a zatiaľ sa zdá, že sa to bude vedieť do značnej miery dať prepojiť s tou Popčovou teóriou, že z tých potenciálov budeme vedieť hodne povedať o tom koeficiente, o tom káču, koľko, do čoho, a zatiaľ je to naozaj otvorená vec. Ja som vôbec sa poistoval, že nemyslíte brať tie závery ako definitívne 100%, prosím, máme teóriu vývoja a už nejaké ďalšie práce to nechce, to nie je pravda, to sa ešte rozvíjať, doplňať, stresňovať, ale báza už tu je. Nevieš čo a naozaj odporúčam vám, skúste sa s tým doma na počítači hrať a uvidíte také krásne scenáre, no začnú ten počítač generovať tým, že budete rôznym spôsobom manipulovať. My tam máme aj obrázky napríklad, čo keď budeme nás dotovať. Čo môžeme očakávať? Nemáme tam všetko.
Ja som spomínal, samozrejme, ale tu je možno tisíce scenárov a obrázkov, že viem dobre povedať, keď budem to len raz kupovať takúto sumou peniazy, to absolútne to je zbytočné. To pre mňa sú tak veľa nepríjemné. Si základní otázka, když říkáme, že nějaká hodnota, že vyšší jsou lepší, nebo si jako dále, že se to skýtá, je tam nějaký časový horizont, který to musí stát, třeba když prostě strojnásobí samotnou obcí během roku, tak se to skýtá, že to bude být Áno, je tam časový interval v tom, že my keď začneme dopovať ten systém, povedzme každý rok nejakou dotáciou fondu, tak ono ten systém postupne si posúva aj ten kritický bod. Toto bližko ovplyvňuje bod, v ktorom nastane to rozpovedanie. To nemusí byť okolo trojky, to je okolo trojky len vtedy, keď je ten systém čistý, bez manažmentu. To znamená, on pracuje spontánne, bez nejakých extrémizácií. Keď máme extrémizácií, tak sa okamžite aj ten bod kriticky posúva. To sa dalo by aj analyticky vyrátať, ale je to zbytočné. Keď si narodíte algoritmus na ten počítač, tak ten vám okamžite ukáže, aha, tejto hodnotení by sa rozhodnúť. Takže zistíte hneď, kde je tá kritická situácia. A keby ste to prešli ešte viac, tak sa môžete dostať až za tieto rozdvojovania, až do toho chaotického režimu a potom vám ten podnik bude pracovať chaoticky. Vôbec nebudete vedieť, čo budete mať po. To bude proste pendlovať. Takže takéto výsledky sú zatiaľ. Či je to plauzibilné, či je to co môžete to oprieť, či môžete to krk, to je otázne. Ale všetky, jak som spomínal, všetky experimenty, ktoré sa robí s cieľom potvrdiť, alebo vybrať ten scenár, preto potvrdzujú, že príroda, takže ja si myslím, že mohlo by to mať určite pozitívne výsledky. Najmä pri, jak som spomínal, pri takým audite podniku. Tu je podnik, ktorý mal taký krachuje. Čo máme robiť? A ten znalý týchto výpočtov povie, tak, dajte mi to čísla. 2,0 to je jednička, tam nepotrebujem 1, čo je 2, ja si z toho vypočítam 2, 0 a tačko. Nakreslil vám čiaru, tak by ste išli, keby ste nerobili. A teraz sa pýtam, a čo chcete? Kedy sa chcete pozrieť? Kedy chcete, aby ste došli do hlavných čísel? Tak začneme meniť tieto projekty do konštanty veľké B, malé B, až do tú káčku. A zjednujete, tak to všetko podmienok, vy ste sa z tej krízy chceli dostať. Čiže je tu akýsi hľada podopretá troška nepapila. Už by to nebolo len verbálne presviečanie, tak viete, musíte napumpovať tam poklad toľko. Matematika hovorí, že minimálne by ste mali tam dať toľko. Ak sa ale zameriate na vnútorné skvalitnenie toho podniku, tak budete pracovať všetko. To sa dá ukázať v týchto scenároch. Že to veľké B, to znamená to pumpovanie kapitálu je podstatne drahšie než orientácia na to, čo je vnútorné multiplikátorné mechanizmy. Takže sú tu isté poučenia, isté výstupy, ktoré sú myslím nie na zahodenie. A ja by som to na tej